Témou dnešného videa bude sčítavanie matíc. Máme tu už nejaký príklad, poďme si vysvetliť, ako sčítať matice, kedy ich môžeme sčítať, ako to celé funguje. Takže sú dve pravidlá predtým, než začneme, ktoré musíme poznať. Rozmer matice musí byť rovnaký, takže si pozrieme, aké matice tu máme. A je matica 2 riadky, 2 slupce, takže 2 krát 2. A B je matica 2 riadky, 2 slupce, takže 2 krát 2. To znamená, že tieto matice sčítavať môžeme. Prvé pravidlo máme splnené. Druhé pravidlo je, že sčítavame prvky na rovnakých pozíciách. Čo tým myslím, budete mať napísané niekde tu, aby ste to pochopili, takže iba ako príklad. A1, 1, takže prvý prvok z prvej matice budeme sčítavať s prvým prvkom druhej matice. Takto to robíme s každým jedným prvkom. Takže nejaká matica C, dajme tomu, sa rovná matica A plus matica B sa bude rovnať. A najskôr si to ukážeme veľmi jednoducho, aby ste to celé pochopili. Takže táto jednotka, prvý prvok z prvej matice, sčítame s prvým prvkom z druhej matice, takže to bude 1 plus 3. Druhý prvok z prvej matice sčítame s druhým prvkom z druhej matice, 3 plus 0. Pokračujeme ďalším, čiže štvorka s jednotkou, 4 plus 1 a posledné minus dvojka s dvojkou, minus 2 plus 2. Fajn, jediné, čo nám teraz už zostáva, je sčítať to, takže 1 plus 3 je 4, takže budeme mať 4, 3 plus 0 je 3, 3, 5 a 0. To je naša nová výsledná matica, ktorú sme sčítali. Rozmer matice je teda tiež 2 krát 2. Poďme sa pozrieť na ďalšie dve matice. Teraz máme maticu A a maticu B, opäť ich máme sčítať. Poďme sa pozrieť, či spĺňajú pravidlá. Takže matica A má rozmer 2 krát 2, či 2 riadky a 2 slupce, a matica B má rozmer 2 krát 3. Takže sú rozdielne. Tieto matice teda nemôžeme spolu sčítať. A ukážeme si ešte jeden príklad, kedy tie matice pôjdu sčítať. Čiže máme ďalšie dve matice A a B. Pozrieme sa na prvé pravidlo, či majú rovnaké rozmery, ale už z toho, keď sa na to pozrieme, vidíme, že sú obidve matice 2 krát 2 a 2 krát 2. Takže sčítavať môžeme. A teda sčítame prvky na rovnakých pozíciách. Čiže matica C sa bude rovnať A plus B a poďme na to. Nebudem teraz skruškovať, skúsime to bez toho, aby som čokoľvek robil farebne, ale vy si to samozrejme môžete kľudne značiť farebne, ak vám to pomôže. Ja len aby ste to videli, že to funguje aj bez tých farieb. Čiže 2 plus minus 1, takže tu máme nejaké 2 minus 1, 4 plus 2, 4 plus 2, minus 3 plus 5, minus 3 plus 5 a 5 plus minus 2, takže 5 minus 2. Samozrejme, mohol by som si tam napísať plus a minus 2, ale viem, že plus minus mi dáva minus, takže to napíšem rovno tak, ako to má byť. A sčítam. 2 minus 1 je 1, 4 plus 2 je 6, minus 3 plus 5 je 2 a 5 minus 2 je 3. A toto je moja výsledná matica, ktorá má rozmer 2 krát 2. Ak by sme mali tieto matice sčítať opačne, pri sčítaní, teda ak by sme robili A plus B alebo B plus A, je to úplne jedno, vyjde nám rovnaký výsledok. Môžeme si to ukázať samozrejme, čiže keď už máme C sa rovná B plus A, tak to funguje následovne. Čiže máme minus 1 plus 2, minus 1 plus 2, 2 plus 4, 2 plus 4, 5 plus minus 3, takže 5 minus 3 a minus 2 plus 5. Tu som mal chybu, tam malo byť 4 samozrejme. Opäť sčítam, minus 1 plus 2 je 1, 2 plus 4 je 6, 5 minus 3 je 2 a minus 2 plus 5 je 3. Takže tie výsledky sa nám rovnajú. A takto môžete sčítať akúkoľvek maticu, pokiaľ má rovnaké rozmery. Sčítate vždycky prvky, ktoré sú na rovnakých pozíciách v tých maticiach. Čiže keď máte maticu 4x3 a 4x3, tak budete počítať najskôr 1, 1 plus 1, 1, 1, 2 plus 1, 2 a tak ďalej. A toto je na sčítanie matíc úplne všetko. Je to celkom jednoduché, keď to pochopíte. Ten princíp nie je ťažký. Dôležité je, že musia byť tie matice rovnakého typu, takže rovnaký počet riadkov a rovnaký počet slupcov a sčítate iba prvky na rovnakých pozíciách. A jedno, že to bude A plus B alebo B plus A v tomto prípade. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky alebo by ste niečomu nerozumeli, stačí napísať do komentára. Veľmi rád vám na to odpoviem.